sme nemohli zastaviť na pumpe. No. Vždy povieš, aha, pumpa až po odbočke na ňu. Dobre, však nemusíš byť na mňa nervózny, nie? Prebač. Nie som nervózny kvôli teba, ale kvôli Tiborovi. Vôbec mi nedvíha. Som zvedavý, v akom stave je chalupa. Však minulý týždeň ti povedal, že dom je už celý omietnutý. Áno, Maruža, ale to je zvonku. Mali dokončiť najmä tie zvlhnuté miesta vnútri. Veď sa tam začala robiť pleseň pod oknami. Tak možno už je všetko hotové a oni majú inú fúšku. No, tak prečo mi nezavolá? Vieš, že sa tam s deckami chystáme? Viem, že všetko zistíme, keď tam prídeme, tak nezdržujme sa už. Ešte ja nakoniec zdržujem.